Ahojte, dnes budem mať na rozhovor Daniela, ktorý je buddy dobrovoľník a porozprávame sa, čo prináša buddy program pre dieťa a čo vlastne pre samotného dobrovoľníka. Išiel si dosť rýchlo do toho? Dosť rýchlo. No, do 2 týždňov sa práve otváral ten nábor. Ono to bola celodňovka, takže som si zobral kvázi dovču. Išiel som tam, bolo nás tam desiatky. Veľmi veľká väčšina ľudí bolo, že vyslovene mladých ľudí. Ja by som chcel nadviazať na to, čo si povedal, že napríklad ten záchranársky syndrom. Ja mám ten akoby syndrom záchrancu. Ja ho mám zvedomený a robím s tým akoby aktívne aj v práci. Mám pod sebou dosť veľkú skupinu ľudí a tiež je to akoby zameranie na ich rozvoj, ale základ je tam naozaj to zvedomenie toho, že tu je hranica a toto už není moje, to je tvoje alebo vaše, tu vám viem pomôcť a podobne. Ten buddy program je o tom dieťati. Ten dobrovoľník sa musí sústrediť na to dieťa. Jednoznačne áno, ten vzťah je primárne o dieťati. To vyžaduje dosť veľa práce akoby na sebe. Sa samo akoby do veľkej miery vykašľa svoj futbalový talent, to zvedomenie, že tu ešte zatlač, ale toto už nie, lebo to není tvoje, to už je akoby na jeho rozhodnutí.